Vitajte v poradni celostného zdravia. Už v roku 1981 psychológovia Amos Tversky a Daniel Kahneman preskúmali psychológiu voľby. To jest, ako na nás pri rozhodovaní vplýva tzv. Efekt rámcovania. Je fascinujúce, že zmena kontextu môže v rovnakej situácii vyvolať rozdielne výsledky. Zatiaľ, čo sa tento efekt využíva v marketingu pri ovplyvňovaní zákazníkov, v psychológii ho môžeme využiť ako efektívny nástroj, ktorý nám umožní nájsť aj pre negatívne či konfliktné udalosti pozitívny, respektíve užitočný kontext. Akákoľvek udalosť sa totiž stáva konfliktnou jedine a práve tým, že jej prisúdime určitý význam v našej vedomej mysli, ktorý je v tomto prípade negatívny, problematický. Zmena uhla pohľadu, respektíve zmena kontextu, to jest prerámcovanie, nám však umožňuje možnosť výberu z nekonečného množstva interpretácií danej udalosti. Na terapeutickom coachingu v našej poradni vám pomáham vystúpiť z tieňa vašich naučených vzorcov vnímania a ukazujem vám, ako môžete zmenou uhla pohľadu prejsť z role obete do role tvorcu. Pretože ako hovoril psychológ Viktor Frankl, preživší koncentračného tábora, možnosť voľby postoja je jedinou slobodou, ktorú vám nikto nikdy nemôže vziať. Viac informácií o terapeutickom coachingu nájdete na stránke celostnézdravie.sk.